Alica, vy ste u mňa už štvrtý mesiac. No dobre, povedzme. Nie, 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 povedzme, vy veľmi dobre viete, že je to tak. OK, povedzme, že vieme, pardon. A to nemôžete dokončiť aspoň nás... Bol to sen Alice a Manfreda, manželov, ktorí chceli mať krásny a pohodlný nový domov. Predali byt, kúpili si dom a pani domáca si najala partiu remeselníkov na jeho opravu. Po 4 mesiacoch sa spolunažívanie manželov a remeselníkov stáva neúnosným. Tá postava má nadhľad, má veľmi snaživú manželku vedľa seba, ktorá to prakticky celé riadi. Ona chce viac tú prestavbu, ona chce bývať v krajšej dome. Humorné situácie vznikajú zo šialenstva manželov, ktorí nevidia žiadne pozitívne zmeny v dome, kde je plno remeselníkov, ale žiadna ukončená robota. Neskôr ostanú aj bez stien v dome. Tá jej dôvera v to, že to všetko dobre dopadne a že tí remeselníci vedia, čo robia, vlastne donesie celú túto situáciu až do krajnosti a do absurdít. Je to naozaj o tom, dokedy sme ochotní to klamstvo znášať, dokedy sme ochotní klamať sami seba, kedy príde tá posledná kvapka, kedy ten pohár pretečie a to klamstvo sa odhalí a zruší. A to možno celkom je aktuálne teraz. Miera trpezlivosti manželov pretečie a remeselníkov pripravia o život. Určite to bolo postavené na mimike a gestike Stana Pitoniaka, ktorý je vlastne práve týmto spôsobom herectva veľmi známy. A druhá časť je jednoznačne dynamickejšia, rýchlejšia a tempo rytmu sa tam nestráca. Tá prvá časť je v podstate taká rozbehová. Nakoniec sa sen manželov stane realitou. Dom je vďaka štedrosti svokry zrenovovaný a na obete remeselníkov sa takticky zabudne. Veď nový dom si treba užiť. Diana Murdziková, RTVS.